sa stráve je, sila tu záveje, vždy krásne je, hurá! Už sú tu školkovia, smejú sa toľko, až na letách menia sa zimy. Maličkí priatelia, s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Prírodne práve k nám, bude to zábava, veď parta šmolkov je taká. Záhadné príhody, zhody aj náhody, to všetko dnes na nás čaká. Už sú tu školkovia, smejú sa toľko, až na letách menia sa zimy. Maličkí priatelia, s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Budú tvrdiť, že som ich ako princezna. Ahoj, Papajko, čo povieš? Dobre? Vynikajúce. Skutočne. Jasnačka podľa vlastného receptu. Podľa tvojho receptu? To je obraz dokonalej smolkovskej krásy. Ty zlatý počkoj. Ja viem, to isté mi hovorí aj moje milované zrkadielko. Tak... Máš šťastie, že som dáma, inak by som ti povedala, čo si o tebe myslím. Dobré ráno, Leňoško. Dobre. No, čo povieš na moje nové šaty? Ak mám pravdu povedať, tak... Ha? Neznášam baby. Aby si nebukol od